Приходил, а спривал в Европе, ты добро платили чистуючи, их миллион, а при то, что же расходили, а куя младше, повем приговор, а вы не могли замрать, либо ли манду на сроку, уламся хун винек, а при хун винек телевизию, som pripravil tento pořad. Životěčko. Martin Cepol. My jsme velmi starý, ale ještě rozum máme. Sedlecký rozum. Lidé vám radím, abyste vody v týto tazký dopách. Jednoduchý sedlecký rozum a dobrý cit, pocit. A potom vyjasíme touto problematiku. Vesíčok můj. Ano, otecku, a založíme Československo znova a ostatné státy, kterým společně dobře platíme cestujících, těch vyhostíme, alebo jim dáme lad sekať na Dunaji a potom uvidíme, či tu zostanú v zime v bufajkách. Ano, otecku. A teda skončíme hodinu televíziu, lebo nedlho príde policie do skrine. A preto musíme skončiť, lebo sme kolóniou a tí, ktorí ovládajú svet, sú rodinkári, ktorí sú horí, ktorí použijú politikov ako vápkov a nás chcú tejto planéty vyhubiť, lebo oni sú nadrasa. A preto sú fašióni, korporatokrácia a ich predstaviteľia sú horí ľudia. A všetci ľudia musíte sa zobudiť, lebo keď nie, tak pôjdete do leta. Kvak, hej, otecko. No ja som to bol. Ja som Franko, ale do školy musíš chodiť. Áno, otecko, ja budem do školy. Ja budem do školy. Ale prečo, na čo mám ísť chodiť do školy? Preto máš ísť do školy. Aby si sa naučil, čo je klam. Aby si vedel, čo je pravda. Áno, otecko, už teraz viem. Áno, to je pravda, to som klam.